Ahojte, máme tu jedno videjko a je to o tom, že ako si vyberám z kalendáru veci. Kalendár! No, takže tu mám teda ten kalendár a idem si ho zobrať. No, takže kalendárek. Takže hľadáme tu 13. Aha, tu. Takže si ju ideme otvoriť. A keď ju takto máme otvorenú, tu máme čokoládu. Ideme ju spápať. Mňamiky mňam. A keď som si už dala, tak ho ideme odložiť. A keď to tam mám už odložené, takže ide byť záver. Ďakujem, že ste si toto videjko pozreli a dáte mi prosím like a odber. Ak hej, tak ďakujem veľmi pekne. Bye bye!